Najväčšou chybou je, že nestlačame odpad predtým, ako ho vyhadzujeme, aby zberová spoločnosť potom nevyvážala vzduch. Ja mám doma strašne veľa obalov a tam trošku strácam v tom, ako ich separovať a oddelovať. Napríklad tento obal od pistácie, ja vidím, že je vnútri lesklý, to znamená, že je kovový a ide do kovu? No, toto je jedna z najčastejších chýb vôbec. Ľudia si myslia, že je to strieborné, leskne sa to, musí to byť kov. Ja mám na to taký recept, ako zistíš, či je to plast alebo kov. Keď to takto požmolíš a vystrie sa to naspäť, tak je to plast. Keby to bol kov a požmolíš to, tak to ako alobal zostane v guličke. Áno. Auto je nabité, máme 100% baterku. A dokonca sme nabití aj informáciami. Dúfam, že tieto znalosti aj zúročíme nejak v praxi. Chceš sa zapojiť? No jasné, úplne jednoducho ti to vysvetlím. Pozrieš sa, ako vyzerá. Áno, kvôli koncovke. A potom sa pozrieš, že CCS-ko je taká istá tvarovo. Štandardne by sme si išli nakúpiť, ale my ideme asi štandardne vytriediť odpad. Okay. Ako, ja som chcel byť šofér smetiar, ale teraz nás čaká úloha separačná. Áno. Dostali sme vrece plné odpadku a máme presne minútu na to, aby sme ho správne rozstriedili. Čiže nevysypať to iba do jedného boxu. Ty to môžeš spraviť. Á, počkaj, pán je už nabudený. Takže 3, 4, 3. Máme Katku na telefóne, tak ideme to s ňou prekonzultovať. Snažili sme sa. Myslím si, že lepšie zle vytriedený odpad ako žiadny vytriedený tak, odpad. Tak, presne.